Pozdravujem divákov televízie Telke, sledujete rozhovor. Dnes s bývalým hokejovým reprezentantom a v súčasnosti trénerom pánom Miroslavom Ihnáčákom, ktorý sa už onedlho aj oficiálne stane legendou, pretože tento status získa na gala večere Šok športová osobnosť Košíc 2023. Pán Ihnáčák, vítajte u nás v štúdiu. No, legenda, ako to znie pre vás osobne? Tak, dobre sa to počúva, že legenda, tak som rád, že sme ako navrhli na tú nomináciu legendy, čo som aj zostal taký prekvapený dosť toho všetkého, lebo už som ako nečakal také veci, že sa niekto ešte ozve alebo niečo také, tak som dosť prekvapený z toho všetkého. Za sebou máte skvelú hráčskú kariéru a už vlastne aj čiastočne aj trénerskú, aj keď tá ešte stále trvá, k tomu sa onedlho dostaneme, ale je to určite príjemné, keď si aj po rokoch vašej kariéry niekto spomenie a nejak vás ocení. Tak určite, že hej, ak hovorím, že som dosť prekvapený z toho všetkého, že ste ma zavolali. A, lebo to na som už ako nečakal, že sa niekto ozve, alebo z Košic, alebo niekto také, takže dosť ma to prekvapilo. V súčasnosti trenérsky vypomáhate Trebišovu v druhej najvyššej slovenskej súťaži. Tá bude onedlho končiť, respektíve teda je základná časť. Ako je na to momentálne Trebišov, čo vás čaká? Tak úloha v Trebišove bola zachrániť sa, čo sa podarilo, by som povedal. No a teraz máme šancu sa dostať do toho predkola play-off, tak dúfam, že sa tam dostaneme a ešte namutíme trošku vody aj v tom predkole. Nedávno ste sa zachránili po tom, čo ste zvíťazili v Trnave. Bolo cítiť nejakú eufóriu na hráčoch, že to z nich spadlo? Tak určite chlapci boli aj pripravení dosť. Sami chlapci chceli sa dostať do toho predkola, aby sme sa aj zachránili aj dostať do predkola play-off, takže urobili všetko, preto chlapci hrali výborne. Aj keď ukázali dosť alebo veľký charakter, lebo sme prehrávali po druhej tretine 4-2. A hneď od začiatku tretej tretiny sme to otočili, sme dali rýchle góly a sa nám to podarilo otočiť, takže veľmi dobre hrali. Poďme teda k vašej kariére. Patríte k mnohým hokejovým popradským rodákom, ktorí prešli v tom útlom detstve, alebo teda v počiatkoch kariéry do Košíc. Aké boli vaše dôvody? Čo vás k tomu viedlo? Tak ja ako mladý hráč, alebo bol som československý reprezentant, takže som mal ísť do Sparty. Brat Peter už bol v Sparte Praha a v Poprade, ak bol Tatranský pohár, sme hrali proti Trenčínu a som si zlomil členok, tak som myslel, že už akože nebudem asi hrať hokej, že mám zlomený členok a vtedy som mal ísť ako do Sparty aj k bratovi. A Sparta vtedy povedala, ak som si zlomil členok, že ma už nechcú. No tak vtedy sa ozvali potom Košice a zobrali ma Košice. Do Košic som išiel. Ako si spomínate na tie košické roky? Tak na tie košické roky som prišiel tu na 18-ročný a vtedy sme mali tiež sa zachrániť, ako cieľ bol. Lebo vtedy išli na základnú vojenskú službu, išiel Vinco Lukáč s Jožom, bratia odišli na no, ako Lukačovci odišli na základnú vojenskú službu a sme tu boli vtedy mladí chlapci, väčšinou juniorskí reprezentanti Československa nás tu pozbierali. Tak no a vtedy sa začala tá slavná éra, aby som povedal, košického hokeja. Hej. Sme sa dali dobre dokopy, ako partia sme boli, sme sa poznali a sme to začali tu ťahať vtedy. To boli tie 80. roky, približne taká ich polovica. V ich úvode v roku 1982 vás draftovalo Toronto. Mnohí hráči, ktorí boli v tom čase draftovaní, teda hlavne z Československa, tak o tom ani niektorí nevedeli. Niektorí sa to dozvedeli z nových, niektorí možno ani to nie. Pre vás to v tej chvíli niečo znamenalo? Tak znamenalo, lebo ja som mal súrodencov starších v Amerike v 66. a 68. roku odišli a ja som v tom čase, ani brat Peter, ani ja sme nemohli cestovať aj stále, keď išla reprezentácia alebo mužstvo Košice či Sparta išli do zahraničia, cez Vianoce sa chodilo, takže my sme zostávali doma, takže pre nás to bola taká frustrácia trošku. A cestu sme sa tak nejak preniesli, chceli sme dokázať, že sme dobrí, tak sme stále makali na seba, niekto by sa zlomil, by sa možno vykašľal na ten hokej, ale tak my neviem, my sme sa nás to ako schopilo a sme išli ďalej zase za svojím cieľom. No tak vtedy v 82. jak odišiel brat Peter, jak emigroval a potom som sa dozvedel aj ja, že som draftovaný Torontom, takže
sme sa, ako som sa pripravoval na to, tiež som mal taký cieľ sa tam dostať a zahrať si okus ide na jo. Ako sa zmenila vaša pozícia v tom československom hokeji po tom, čo bol brat Peter draftovaný, respektíve po tom, čo on emigroval? Lebo určite ste to mali asi o to ťažšie, že vycestovať alebo proste pôsobiť v ňom. Tak hej, ja som už od 16 rokov, jak som hral v tých reprezentáciách československých, takže som mal to ťažké, ale jak odišiel brat Peter, tak ešte viac to bolo, tak som bol takým, my sa mali stredobodom pozornosti, každý pozeral na mňa, neviem, či ma špehovali, všetko vedeli o mne, kam idem, s kým sa stýkam, všetko to vedeli o mne a bola tá taká tak ťažká situácia. No, tak ja som sa hlavne dostal z toho a robil som všetko preto, aby som si išiel, by som povedal, za svojim cieľom. Hej. Napokon sa aj vám podarilo emigrovať na Vianoce v roku 85 v kufri auta. Aj. Úžasná príhoda, ktorú je možné dohľadať, ale chcem ju teda počuť od vás. Dnes je už úsmev na vašej tvári, ale vtedy vám asi nebolo všetko jedno. Čiže ako to vtedy prebiehalo? Tak určite, že mi nebolo všetko jedno. Mal som veľký strach, lebo keď ma chytili, tak určite by som si odsedel. Riadne by som dostal asi. By mi to spočítali za celú moju rodinu, asi by som povedal, ale sa mi to podarilo, hej, tak jak som odišiel stade to 27. z Košic, 28. potom z Bratislavy, keď prišli po mňa a s autom diplomatickým, jak som odišiel do Rakúska, tak sa mi to podarilo. Určite teraz by som to neurobil, ani by som neskúšal, keď ešte človek mladý má kopu testosterónu, tak si to dovolí, ale teraz už asi nie. Vtedy v tom kufri ste veľmi trpli, aby ho nikto neotvoril? Určite, tak som dostal aj nejaké tabletky na ukludnenie, lebo tak neviem, či vy pamätáte, ale tí starší pamätajú, aké boli kontroly v Bratislave, Petr Žalka do Rakúska, jak boli, neviem, teraz postupne, lebo ja som ich nevidel, len neviem, boli vojaci, policie a colníci, alebo neviem, opačne, v nejakom poradí to bolo, to neviem. Ale tam boli tri kontroly, takže špeciálne na západ, že tam to bola stražená hranica. Kedy ste vedeli, že už je dobre, už mi nič nehrozí? Tak jak sa v Heimburku som vystúpil, tam zastavili, tak už som vystúpil z kufra. A som si sadol dozadu na sedadlo, tak už to bolo iné. Už v Bratislave vtedy bola veľká tma, a jak som vystúpil z kufra, v Rakúsku, v Heimburku, takže tam to bolo osvetlené, bolo trošku svetlejšie, než u nás, ako v Československu. Doslova aj obrazne. No a potom vás čakalo ďalší, neviem, či šok, ale proste veľká životná zmena. Preleteli ste teda do Toronta. Ako ste tam začínali? Tak som prišiel do Toronta, ani neviem, kedy bol ten prvý zápas v Buffale. Veľa času a aklimatizovať som nemal. Bolo to ťažké pre mňa, som nerozprával jazyk, vôbec nič, anglicky ani slovo. Takže to bolo veľmi ťažké. Tak hneď v prvom zápase som dal gola, čo sa mi podarilo. A som chcel aj potom novú zmluvu po tom prvom zápase, lebo som v Rakúsku podpísal zmluvu. Aj kvôli ceste, že môžem odísť, opustiť Európu a aby som dostal vstupné víza. Takže som chcel novú zmluvu a vtedy sa to tak nejak to všetko pokazilo a išlo to dole, ako títo boli v Toronte naštvaní na mňa, že som chcel novú zmluvu, som potom odišiel s nám a som nehral 2 týždne, som netrenoval. Aj mi dali novú zmluvu, lebo som ani nevedel, čo som podpísal v tom v Rakúsku. Keď som prišiel tam zmluvu, ako som podpísal nič. Bolo to také aj trošku sklamanie z vašej strany? Predstavovali ste si to trošku inak, to svoje pôsobenie? Tak určite, hej, tak jasné, že to bolo sklamanie pre mňa. No a so mnou už to také bolo, no, že už ma posúvali všade, hej, takže už nebolo to také, už som nedostával toľko príležitosti, alebo také, jak by som mal dostať, hej. Ono, dá sa ľahko dohľadať, že veľa času ste strávili aj na farme. Ako vtedy vyzeral ten farmársky hokej? Tak, ako by som povedal, že veľmi dobre. Tak to je American Hockey League, druhá najvyššia súťaž. Hej. Keď si zoberete tu, na čo chodia títo Kanadania alebo Američania, sú to všetko z East Coast. Hej. Že tu málo ktorý je tu z American Hockey League. Hej.
že je to trošku vyššia. Tak... Čiže málo to svoju kvalitu. Málo to svoju kvalitu, aj. Len teda bolo to v období, keď ešte, teda v období pred rokom 89, keď ste ešte vedeli, že sa nemôžete vrátiť na do Československa a zároveň v tej Kanade ste to nemali také jednoduché. Čo vám v tej chvíli chodilo po rozume? Nechceli ste odísť niekam inam alebo nechať úplne hokej? Nie. Ja som ako sa cítil veľmi dobre v Kanade, aj v Amerike, keď som bol. A som bol v pohode. Ako... A som vedel, že sa domov nemôžem vrátiť, takže... Som bol v pohode a potom som odišiel, neviem, v ktorom roku som odišiel naspäť do Európy, do Nemecka. Som bol v Nemecku, hral aj vo Švajčiarsku, takže tam to bolo tiež dobre. A to už bolo v čase, keď ste sa mohli vrátiť, samozrejme. Keď sa pozrieme na vašu reprezentačnú kariéru, tak tá v československom drese je veľmi, povedzme, skromná. Tie dôvody sme načrtli, ale ani v tom slovenskom ste toho až tak veľa neodohrali. Pamätný je ten postup do A kategórie, pri ktorom ste teda boli. Ako si spomínate na rok 95 a na to pamätné, na tie pamätné víťazstva, ktoré posunuli slovenský hokej do Ačka? Tak ako Slovensku to išlo vtedy dosť veľa. Boli v Bratislave tie majstrovstvá sveta a silou mocou sme chceli ako postúpiť, alebo Slovensko chcelo postúpiť do A skupiny, kde patrí, lebo tiež tomu rozdeleniu nerozumiem. Češi zostali v A skupine a Slováci nie, takže neviem, prečo sa to tak rozdelilo. A Slováci začínali od C skupiny aj, takže sa to podarilo v tom 95. roku, že Slováci postupili do A skupiny. No. Tak som aspoň rád, že som tam mohol byť pri tom postupe do A skupiny, aspoň niečo urobiť ako pre slovenský hokej. Boli ste pri tom, ale už tým sa vlastne skončila vaša reprezentačná kariéra. Prečo? Zohrával tam rolu vek alebo niečo iné? Tak určite, že vek. Ja som mal vtedy už 37 rokov a už na Slovensku bolo dosť dobrých, talentovaných mladých hokejistov, takže dostávali oni šancu. No a na Slovensku... Na budúcnosť. Už pozerali na budúcnosť. No a do tej ďalšej budúcnosti ešte vo vašej kariére znovu patrilo Slovensko, teda aspoň jeho najvyššia súťaž. Dnes ste odohrali v závere kariéry niekoľko sezón za Košice a jeden z najpamätnejších zápasov je ten, v ktorom ste strelili 5 gólov. Patríte dodnes zhruba k takým 10 hráčom, ak dobre hovorím, ktorým sa podarilo dať v jednom extraligovom zápase 5 gólov. Ako si vy na tento zápas spomínate? Sme hrali v Nitre. V prvej tretine sme prehrávali 3-0. A tam sme nastúpili na druhú tretinu, tak vtedy som mal, neviem, taký, by som povedal šťastný, neviem, som dal 5 gólov za sebou. Takže sme otočili zápas na 5-3, sme vyhrávali v Nitre. A potom po druhej tretine som hovoril trénerovi Milanovi Jančuškovi, aby tam dal mladého hráča, že nech si zahraje aj on, že sa idem vyzlesť. Tak som si išiel oddychnúť. Nevedel som, že už aj niektorí iní hráči majú 5 gólov, alebo neviem, či som urobil vtedy ja rekord už a oni potom dávali, ma dobehli, alebo v tom rekorde, tak určite vtedy by som možno dal aj 6 gólov, tak, taký som mal deň. Spomínate si možno na iný nejaký zápas kariére, ktorom ste dali toľko gólov? 5 som nedal nikdy, ale 4 som dal vo federálnej líge, keď sme hrali tu, neviem, s Brnom alebo s nekým. Takže 4 som dal a 5 nie. Mimochodom, keď už sa rozprávame o tých góloch, boli ste taký skôr strelec, alebo radšej ste nahrávali na góly? Tak ja som bol aj strelec, aj som nahrával na góly. Tie roky, keď sme hrali s Vodilom a s Libom, tak som mal aj góly, aj nahrávky dosť, takže... Keď som bol mladší, tak som bol viac strelec, už potom som bol, keď som starší bol, tak už som bol taký viac aj nahrávač. Po tej hráčskej kariére prišla trénerská, čo je celkom bežné pri mnohých dlhoročných aj reprezentantoch, aj hráčoch, že vlastne po hráčskej kariére sa teda začnú venovať trénerstvu. Aj vy ste boli od začiatku rozhodnutí, že vlastne toto bude vaša ďalšia cesta? Nebol som rozhodnutý. Bola to taká, by som povedal, náhoda. Poslednú moju sezónu v kariére som hral v Martine. No, Milan Jančuška bol tam tréner vtedy. A on trénoval aj 20-ku. No a išiel vtedy, neviem, s 20-kou na reprezentačný zraz nejaký a tam vtedy potrebovali to. Ja som už bol v závere kariéry, tak som vtedy tam ma oslovil, že či ako nepomôžem ako tréner tam, tak som to tam zabalil a som išiel, pokračoval som v trénerstve.
Za sebou už máte aj viacero trenerských zastávok. Z tých extraligových vlastne sú dve. Kežmarok a Košice. Trénovať Košice, bolo to pre vás osobne niečo špeciálne? Tak určite, že aj pre mňa to bolo špeciálne. Som to odohral dlhé roky v Košiciach a bola to pre mňa taká výzva. Čo sa mi aj skoro podarilo, že sme vyhrali titul. No tak v 7. zápase v predĺžení sme prehrali. No tak bola to smola. Je to niečo, čo si ešte stále tak nejak nosíte v sebe? Predsa už tomu bude 12 rokov, ale na ten pamätný nájazd, na ten pamätný únik Libora Hudačka v predĺžení 7. zápasu na Košickom ľade asi mnoho ľudí nedokáže zabudnúť, pretože vlastne Košiciam v tej chvíli už je o 4. titul po sebe, ktorý by bol. Napokon sa tak nestalo, Slovan vyhral, odišiel do KHL vlastne s vizitkou slovenského majstra. Premietate si to ešte občas? Premietam si to, keď sa ma nejaký známy a pýtajú o tom, tak určite mám to v pamäti. Stále, jak sa to stalo, mám to pred sebou. Dobre, poďme teraz do budúcnosti. Čo sa týka vašej trenerskej kariéry, vidíte sa ešte niekam, niekde v Extralíge? Rád by ste sa vrátili na tú najvyššiu úroveň? Alebo vám vyhovuje možno tá nižšia súťaž? Ak záleží, či máte nejaké ponuky, od toho to záleží. Tak pre mňa je... Ja som momentálne spokojný tam, kde som. Sú tam mladí chlapci, takže sa mi dobre robí s tými mladými chlapcami a je to OK. Robota jak robota. Tak to je dôležité, teda, aby ste boli šťastní a spokojní. Pán Hnačák, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste bol host dnešnej relácii a teda držím palce aj vo vašom osobnom živote a samozrejme aj v tej trenerskej kariére. Ďakujem aj ja za pozvanie. A aj vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.